Čo vám je človek? Zalievaš to? Čo zalievam? No, zalievam, ľada, to je zalievanie. Ja som Miško vodu. Zdrovíš vodu. Nechladíš vodu, vypojíme vodu. Dokedy to takto bude? Vypojíme. Odsekneme, zničíme, zaviažeme, nedáme. Ktorú vodu? Vodu! Ktorú vodu? Tú stravenú vodu. To je voda? Kam? Je! To tie kvapke, to vy voláte vodou? To je voda. Na medarda každá kvapka, 40 dní kvapka. Nesmieme dordo síce, ale možno bude a vodu treba platiť. Počujte, vodu nemáme, tlak nemáme. A čo potom chcete, že by sme zaplatili? Čo povieš? Pred týždňom si sa kúpal. Šporujem na kúpaní, šporujem na piči, ani ju nepijem pivo. Dneska z toho, že vôbec ani nemáme, rozumiete? Ani ju nepijem. Tak, máš vodu aj v korene? Overil som si u tvojho lekára. To máš. Máš? Kubika aj tam máš? Teraz som sa bol pozrieť, máš plnú pivnicu vode. Ja vymáti za podzemnú vodu. Čo? Aj to chcete naplniť? Von a viacej neprichádzajte.